Aká bola otázka? Na jednu stranu je to množstvo ľudí akože riziko, na druhú stranu sa cítiš aj trochu bezpečnejšie, že nie si úplne že na tej streche sveta sám, hej. A že keď by sa čokoľvek skomplikovalo, tak predsa len taký ten zdieľaný problém je akože takéto zdieľané utrpenie je menšie utrpenie. Tie dni plynú takým svojím nejakým zvláštnym tempom. Je to vysoko. A aj keď si veľmi dobre aklimatizovaný, tak strašne sa vyčerpávaš všetkým. Ako tam je cesta na záchod taká akože malá túra. My sme boli úplne na konci toho basecampu, takže ja som to vlastne musela prejsť celé, takže som mala takto 2,5 tam, 2,5 naspäť, hej, zabila som tým 2 hodiny. Tak nejak polehávaš, počkáš si na ten obed, potom po obede si ľahneš, počkáš si na večeru. Ale zase ako klamala by som, ak by som povedala, že to pre mňa nebolo, že psychicky náročné. Ja som človek, ktorý ako rád vie, že kedy. A toto bola pre mňa najväčšia škola. Budeme veľa spať, veľa jesť, veľa oddychovať a ako ja som proste taká, že mňa zneistí všeličo. My sme mali legendu na predpoveď počasia na Evereste Karla Gabla, takého strašne milého pána. Čakáš na to, že sa urobí to okno, kedy ten vietor nefúka. A hlavne na výstup bez kyslíka je absolútne nereálne výjsť tam, ak fúči vietor. Keď fúkol ten fakt, že sa oprel ten silný vietor, tak to ja som sa nemohla v tom vetre ani nadýchnúť. Boli tie povestné zápchy, bolo to tam. Jasné, že nejaký taký akože vnútorný boj v tej hlave bol, ale ako vieš, nám išlo o život všetkým. Je to tam také ako, tí ľudia sa nejak rozprestreli po tom kopci, že vnímala som, že sú tam ďalší ľudia. Dobre, ale čo teraz? Ako dlho tu môžem vlastne bez toho kyslíka byť, hej? A je mi jasné, že kľudne niekto za mnou mohol premýšľať, na ako dlho ten kyslík mám, hej? Mám si znížiť ten prietok, mám nejak úspornejšie dýchať, máme ďalší. Nemôžeš ísť do niečoho takéhoto nebezpečného s tým, že tam môžeš zomrieť. Keď si to tak odmyslíš, ako si vlastne strašne vysoko, tak je to vrchol ako akýkoľvek iný a my sme tam mali absolútne dokonalé podmienky.